šťastný celý svet, všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti stále nám do okien. Ahojte, dnes si ukážeme jedno z trendových líčení na rok 2014. Tento rok sa vraciame ku klasickému žiarivému líčeniu 60 rokov, ktoré je doplnené o rozjasnenú pleť, očné linky, lesklé pery. Tohtoročné líčenie má nádych z vintage z retro. Napríklad čierne linky, ktoré si dnes ukážeme, upútajú kdekoľvek. Toto nadčasové líčenie skombinované s perami plnej ženskosti a jemnými akcentmi môžete vyskúšať cez deň na pláži, ako aj večer v meste. Som si pozvala dnes krásnu modelku Katku, ktorej veľmi pekne ďakujem za to, že moje pozvanie prijala. Ahoj Katka. Ahojte. A na Katke vám ukážem techniky a spôsoby môjho líčenia. Predtým, ako začneme, je veľmi dôležité si pleť očistiť a ošetriť. Ako prvé nanesieme fixačný gel pod make-up, ktorý nám vyhladí nerovnosti na pleti a vďaka ktorému nám make-up lepšie drží. Ďalším krokom je nanesenie korektoru, ktorým zakrieme jemné nedostatky a na miesta, ktoré chceme rozjasniť, aby nám vystúpili do popredia, nanesieme rozjasňovač. Rozjasňovač nanášam pod oči, vedľa nosa, na bradu a na čelo. Na tvár všetko vklepkávame, zbytočne kožu nenaťahujeme. Rozjasňovač nenanášame na celú časť pod okom, ale len na tmavé miesta. Pri nanášaní make-upu si dáme záležať, je to veľmi dôležité. Ideme si vlastne urobiť plátno, na ktoré budeme malovať. Make-up nanášam ja osobne štecom alebo prstami. Make-up začnem nanášať od stredu tváre, nanesiem si ho štecom a s prstami ho jemne klepkávam. Kožu zbytočne nenaťahujem. Make-up nanášame v jemných vrstvách podľa potreby. Na nanesený korektor make-up opatrne vklepkáme, zbytočne ho nerozotierame. Pri nanášaní make-upu nezabudneme na žiadne miesta na tvári. Nakoniec zapracujeme make-up štecom, aby sme docielili jednoliatú farbu. Ďalším krokom je tvarovanie obočia. Obočie je veľmi dôležité, lebo nám vytvára celý výraz tváre. Predtým ako začneme obočie tvarovať, si ho prečešeme. Potom nanesieme tieň. Štecec si namočíme do fixátora na obočie a jemne ho nanesieme. Tieň nanášame štecom, do kútika oka a pod obočie nanesieme svetlý tieň, ktorý nám oko rozjasní. Dáme tmavší tieň. Spravíme také, to rozpracujeme. Tieň by mal ísť v úrovni od konca oka po obočie. Aspoň na zemi tak šťastný.
oživíme naše líčenie očnou linkou. Na linku treba pevnú ruku. Spravíme si malú čiarku, vlastne predĺžime si spodnú líniu oka smerom k obočiu. Pekne nechaj otvorené očko, Katka. Kto si počká, nech je šťastný celý svet. Všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti stále nám do A tu pri myhalniciach si nakreslíme jemnú linku. Všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti. Pre úplne začiatočníčky, tak ako som aj ja začínala, odporúčam si očko trošku vypodkovať a bodky pospájať. Nech má srdce do korán. Nech môže túžiť, milého ľúbiť noc i deň. Ak sa vám linka nepodarí, zoberieme paličku, odličovač a odstránime. Trošku dorobíme Dve očká. a ideme znova. Kto si počká, nech je šťastný celý svet. Všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti stále nám do okien. A na spodnú linku nanesieme tmavohnedý tieň. Sníme svetlým tieňom. Spodnú linku rozmažeme, aby nebola veľmi ostrá. A mačací pohľad máme hotový. Pozeraj tak dole, presne. Obrátime na ruby, nech sme A mačací pohľad ukončíme špirálou, nanesením špirály. šťastní. Nech sa smeje veselý, odo dneška svet celý. Veď je život tak krásny, nech je šťastný celý svet. Všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti stále nám do okien. Na miesta, ktoré chceme potlačiť, dáme tmavý púder alebo bronzer. A na miesta, ktoré chceme, aby vystúpili do popredia, dáme rozjasňujúci púder. Nech môže túžiť, milého ľúbiť noc i deň. A nech sú všade šťastné srdcia mladé. Nech na dve očká vždycky, kto si počká, nech je šťastný celý svet. Všetko v ňom len samý kvet. Nech slnko svieti stále nám do okien. Na lica nanesieme licenku, vďaka ktorej tvár vyzerá sviežo. A na ktorý nanesieme lesk. Keďže som oči zvýraznila, pery už veľmi zvýrazňovať nebudem. Dúfam, že ste sa nechali inšpirovať a že ste si našli v našom tutoriáli to, čo sa vám hodí a využijete vo svojej praxi. Je na vás, aby ste si našli svoj spôsob líčenia, ktorý bude vám vyhovovať. Ďakujem, čaute!